Milí milovníci umenia, krásy a dizajnu, dovolte, aby som vám predstavila prvú knihu z limitovanej série 60 kusov luxusnej edície monografie Lea Fekete. Táto monografia bude s krásnou orieskou, s motivom je obraz Nekonečno. A ešte taká malá zaujímavosť, je tu šperk z mojej limitovanej kolekcie práve pre túto edíciu a je to kolekcia Rondo. A každý jeden kúsok je špeciálny originál, ručne vyrobený a bude každý, kto ho bude nosiť, mať pocit, že je tak viac menej nekonečný.